Vítam vás pri májovom vydaní nášho magazínu Vinovovanom šate. Naše dnešné príspevky majú naznačiť nielen niektoré rozmery niektorých hobby, ale aj určitú deliacu hranicu medzi krátkodobými a dlhodobými zámermi. Môžem zašpívať. Neznám, či sa vám bude páčiť. Chlapci včelári, jedna rodina, polia a lúky, naša očina. Keď viarí včelka, z uľavy letí, včelár sa teší, že žijú všetky. Už jedna lita, lita aj druhá, prežili zimu, hoc bola dlhá. Polia a luky sú tu poblízko, z polia si včelky donesú všetko. Donesú si pel, donesú aj med, na poli najdu všelijaký kvet. Pačila sa vám? Kto chce včeláriť, musí do toho vrážiť všetko, jak do úloh, tak do medzi senkoch. No a samé perše musí mať záujem, aby ho to bavila tá práca. No a tak až potom, keď do toho vráži, tak až tedy môže čekať úrodu. A o nich sa starať, obhospodarovať dobre. Jak hospodári s včelkami, tak včelky sa odslúžia včelárom. A ktorý je človek nežičlivý, nie, ako skupý, neštedrý, tak aj včelky nie sú štedré k nemu. No, výhoda je tá v tej sláme, že tam nič žiadna chemikália, to je čistá sláma, žitná, vyčesaná pekne. No a ja som ju poznal, pretože po vojne nebolo obuvu, tak ja som celý deň v lese chystal drevo a som mal u topánkoch slamu. A mi to bolo ceplo, jak pod perím. Tak si myslím, že aj tým včelkom tak bude mojim ceplo, tak som sa rozhodnul len také robiť. A to má výhodu, že v zime je tam ceplo a cez leto, keď upre slunko do tých uľoch, tak včelky majú dosť roboty, keď majú slabú izoláciu vetra, jak ventilátore. A v tým nemusia, pretože tam je chladno. Chladnejší ako v tých deskoch. Tak to je tá veľká výhoda. A dobrý vývin, ako jarný vývin včel. Keď prídu ku mne včeláre, tak pozoru, že jeho tak nelítajú ako moje. No, tak tu je tá výhoda, tu vidno, že tá sláma je v skutku doležitá. Boli sme v Hradku na zajazde, ako včelári, organizácia včelárska. No tak nám poukazovali svoje, aké oni majú. Potom, jak bola diskuzia, tak sme sa pýtali. Opýtal sa kamarát Matanin Jozef, ktorý je tu účtovník včelárskeho spolku vo Vranove, toho riaditeľa, že či je lepšia izolácia v našej republike, jak slama pre včely. No a on odpovedal, že je to prírodný materiál, vzdušný, žiaľ Bohu, možno na celý, nie že v našej republike, že či je lepší materiál, ale možno na celým švece nič pre včely lepší, ako slama. Thank you.
No i začal som vyrábiať za 3 lebo za 4 roky som mal len v takých medníkoch na skúšku. A dzešet som mal takých drevených a z tých najlepší lítali z tých slamených. Tak som začal robiť tak v zime. Keď som mal dovolenku 5, kule 4, som tak urobil, no a dneska už ich mám ako dosť pre sebe. Priateľa včelári, niekedy mi robilo problém dymak, keď som mal roja a mi trebalo dymak rýchlo ustrojiť, aby som mohol ísť roja zbierať. Tak sme používali drevo vrbové, zhnité, aj z orecha. A teraz by som odporúčal, najlepší je brezovú hubu nájsť v leše, pekne vysušiť a bukovú takisto a takú vlakenú. Tak to je veľmi dobre do dymáka, nerozpaluje ho, dobre dymí a môže pracovať aj celý deň na slunku, že to nepálí. A teraz sústredíme vašu pozornosť na jeden z unikátnych koníčkov. Predstavujem vám...